usadajte a počúvajte. Vidíte, prečo je kráľová hoľa práve nad helpou? Podľa tých jazykov to vraj spôsobil pyšný a hrdý Jumbier, aby s ňou nemusel súperiť, kto z nich je najkrajším a najznámejším vrchom celých Nízkych Tatier. Jumbier preto zahnal kráľovú hoľu na druhý koniec hrebenia, zatiaľ čo druhú sokyňu Prašivu vypúdil zase na úplne opačnú stranu. A sám Jumbier sa vypína v strede horstva a tvári sa, že je jeho pupkom. To sa predsa nerobí! Kráľová hoľa je aj napriek tomu krásnym, majestátnym a vysokým vrchom. Vidno ju zo široka ďaleka, a pravda nie je zahalená do závojov oblakov a hustej hmly. Všetci, čo žijú pod jej úpetím, ju považujú za ochrankyňu kraja. Je kráľovnou medzi okolitými kopcami. Svoje kráľovské meno si však zaslúžila aj vďaka kráľovi Matejovi. A to ako? Počúvajte, Matej Korvín, ktorého tunajšie ľudia volali aj spravodlivým, počas svojich poľovačiek často chodieval až na vrch kráľovej hole. Rád chodieval na miesta, kde len začínala dlhá cesta vody v riekach. Rád sa pozeral na miesta, kde nenápadný a skromný prameň chutnej a studenej vody bublavo vyvieral na povrch. Práve tak. Ale aby bola vodička v pramene čistá, musíme ju vyčistiť však. Na Michala svieti, bavia sa von deti. Na Michala svieti, bavia sa von deti. Pada dyždík pada, zemičke sa žiada. Pada dyždík pada, zemičke sa žiada. Od Mitra do Martina studničky sa naplňa. Od Mitra do Martina studničky sa naplňa. Ryby, raky, žaby, straky, žaby!
vodička, dajše nám zdravička. Dajše nám zdravička. Ej, voda zimná vodička, daj krásy na moje olička. Daj krásy na moje olička. Ej, voda svieža vodička, pokropce najrosne krávička. Vlastovička, vlastovička, moja pery na tvojo vajíčka. Moja pery na tvojo vajíčka. Moja pery na tvojo vajíčka. Miluje či nemiluje? Nemiluje. Vlaska zjadla, druhé zjadla. Nechcem ja! Nechcem ja! Joj!
akej korvin chodieval, ako kroniky hovoria, vraj kvôli čerstvému vzduchu a pre potechu ducha. Za každým, keď jeho srdce zapišťalo za voľnosťou, lovom a peknou prírodou. Vždy, keď mal plné zuby svojich napúkaných a podlízavých dvoranov. Vždy, keď už mal plné zuby vojen, vysadol na svojho koňa a vybral sa do hôr. Na živého konia. Ukážte. A tu je. Chytajte ho. Kde je? Na hornom konci, na dolnom konci. Tam je. A čo spravil? Koľu zvalil? Ale čo by na žehánke dreveného koníka vzal a dolu dedinou s ním. Chytajte ho! Lávajte ho! Tu je! Dávajte ho sem! Budeme ho súdiť! Ale kto bude richtárom? Ja budem richtárom! Stalčenka! Silný, mocný človek je bučky popreskakuje. Poďme sa merať! Ja som tak vyskočil! Aaaa!
Vody sa na tomto výrobku a obroku dostal pred týždňom. A koľko podkov si mu dal? Rádovaj se k mal. Jano, veď kon má len 4 nohy a vieš počítať? No a že? Jedenko, dvanko, trinko, štyrinko, penko, bako, sekman, dekman, barka, blíž. Jano, ty musíš do školy ísť. A či ťa počúva? No a že? Dupni, koník, dupni. Korvin obľúbil aj hoľu, vrchol, z ktorého mal celú krajinu ako na dlani. Keď stál na holi a zrak uprel ktorýmkoľvek smerom, videl lesy, hory, vrchy a doliny. Za každým, keď prišiel do týchto končín, zvykol obedovať na samom temene holi. Raz sa počas poľovačky vybral král po farbe jelenice, ktorú trafil. Myslel si, že ho po chvíľke nájde a privolá družinu. Zoskočil z toho konia, prenechal ho paholkovi a rezko kráčal po sebe postlenej lane. Ale tá sa poriadne krútila, stáčala a predierala húštinami. Tá ja by šebal. Tá strážka. Druhomu dala do farkuška, druhomu dala do misky,
zaspívala. Varila ja, varila, a je to čibico, pláne rúške zostav, sa nami nikde jedla, a je to čibico, pláne rúške Thank you.
Ale Matikovi sa určite strašidel nebál. On vám v tej húštine hľadal tú lani. Tak sa vám však zamotal, že stopu strátil. Načisto už omrzelo hľadanie. Chcel sa teda naspäť vrátiť k družine. Obzeral sa okolo seba v nádej, že nájde nejaké známe miesto, ale pri kľučkovaní za jelenicou sa tak domotal, že ani netušil, z ktorého smeru prišiel. Darmo do trúbky dúchal, márne, až neurodzene vykrikoval, ale nik z jeho družiny sa... Ešteže sme tam my zvoníci neboli. A on ledva prepletajúc nohami, len blúdil hustou smrčinou.
ani nevedel, ako dlho už blúdi. Len ho to prekvapilo, že sa zmakal. Už len to mi chýbalo, kongresný král na paludinu. V tom zrazu začal vľačanie oviec a pustil sa tým smerom. Thank you.
Keď pred sebou uvidel špinavého, unaveného človeka. Ani by mu len na úm nezišlo, že ten trhan pred ním je sám panovník. Zablúdil som, povie kráľ, ale neprizná sa, že je kráľ. Zablúdil, pretože k nám nikto nechodí. Ale nie, že si len zablúdil, ale si aj vyhľadol, je tak? Tak, veru, povie kráľ. Tak, veru. Prehrnie si trochu chleba, zapísim ho šinčicou, čo máme, to dáme. Potom nám pomôžeš ovoce podojiť, lepšie ako by si mal len tak nečine pri ohnesku vylihovať. Skôr než sa kráľ stihol spametať, už sedel pri ovciach a počúval bačové rady. Pokúšal sa dojiť. Čo ako sa snažil, nešlo mu to celkom podľa bačových predstav. Nečudo, že sa mu preto nekráľovsky ušlo aj mnoho poznámok za nešikovnosť, pomalosť a lenivosť. Keď podojili, kráľa veru poriadne bolelo celé telo. Už mal všetkého dosť. Ale bače ešte pripriahlo milého kráľa pri príprave halušiek. Keď si konečne sadli za stôl, kráľ sa hneď vrhol na misu a nabral si halušky aj so škvárkami. Pác! Zápäti dostal od baču po rukách. Do roboty jaj, ale jesť len daj. Keď kráľ zaspal, snívala sa mu o hustom lese, o húštinách, o bučinách a malinách, o tancujúcich dievčatách. Na krásne je dní.
Otecku. Vstávaj, pomôžeš nám ovce podojiť a potom ti treba ísť. Kričí bača. Poďme niečo. Ráno musel ísť bača do strunky a dojiť. Potom bača s valachmi nabalili kráľovi do tanistry sír a chleba a ten sa pustil smerom nahoru. Kráčal cestou, necestou, stále do kopca, aby čím skôr bol na samom vrchole hore. Cestou na jednej polianke stretol mládež z dedín spod hole, ako sa zabávajú. Thank you.
Ja som nevymenial pašnika. To si mi ja tu nie to bude prastavka, musím prekontrolovať, či tam nie. Sníval sa mu taký zvláštny sen. V tom sne boli jeho verní
nejaký iný, nejaký malý. Yeah.
boli veľmi natešení, pretože strateného kráľa Mateja hľadali od predchádzajúceho dňa. Nakoniec však všetko dobre dopadlo. Hoľa aj skala ostali aj naďalej obľúbenými miestami kráľa Mateja a preto ich často navštevoval. Až tak často, že tieto miesta ľudia nazvali kráľova hoľa a kráľova skala. Pretože mal kráľ Matej ľudí rád, rád sa od nich mnohému naučil a veľmi si vážil ich múdrosť. Múdrosť, ktorá je schovaná v krásnych ľudových piesniach a tancoch. Hore tým tiel!